Prvým dieťatkom Holíča narodeným v tomto roku je Patrik Valovič. Manželom Petre a Štefanovi Valovičovcom urobil veľkú radosť v 1. januárový deň, keď prišiel na svet na gynekologicko-porodnickom oddelení fakultnej nemocnice v Skalici. 1.1.2018 za 5,2 a 48 cm a 3 kg. Slávnostné privítanie tohto ročného prvého občana mesta Holíč sa uskutočnilo v obradnej sieni Mestského úradu 12. januára. Uvítacie podujatie spestrili básničkami a pesničkami holícke školáčky. Želám vám, milí rodičia, veľa radosti z vášho druhého dieťa. Nech je zdravé, nech rastie a nech je vašim potešením. Chráňte si ho, majte pre svoje dieťa vždy čas k pochopeniu. Buďte pre svojho synčeka láskavým rodičom, dobrým priateľom a múdrym učiteľom. Po zápise do pamätnej knihy mesta Holíč rodičia prijali srdečné gratulácie, kyticu kvetov a pre novorodeniatko vecný i finančný darček. Určite som sa potešil, že budeme malého. Chcel som chlapca, tak sa nám to splnilo. Patrik je druhým potomkom manželov Valovičovcov. Do rozrastajúcej sa rodiny holíckych obyvateľov prišla oficiálne privítať svojho bračeka so svojimi rodičmi a ich prvorodená dcéra Karin. Ako obaja manželia zhodne povedali, ďalší prírastok už neplánujú. A čo by ste popriali malému Patrikovi do jeho práve sa začínajúcej cesty životom? Hlavne zdravie, nech je zdravý, nech rastie, nech nám robí radosť. Tak to určite to isté, co povedala manželka. Zdravie, hlavne nech je zdravý a to už pôjde potom samé. A k týmto prianiam sa s radosťou pripája aj naša televízia. Malému Patrikovi na jeho práve sa začínajúcej ceste životom želáme na tejto púti veľa krásnych chvíľ, naplnených zdravím, láskou a radosťou.